povedla kasárne v Rimavskej Soboty, 1,5 hektára, sa predalo za 50 korún za meter štvorcový istému maďarskému podnikateľovi a zároveň sme mu predali budovu, ktorá sa nachádza na tomto pozemku, za 1 korunu, 1 slovenskú korunu. Je to na posmech, ja som to dal na súd, ja verím tomu, že nejakou formou dojdeme k nejakému záveru, že by sme túto budovu a tento pozemek získali späť do vlastníctva mesta Rimavskej Soboty a samozrejme tú sumu tých 750 000 korún, čo sme dostali, vrátime pánu podnikateľovi. Takto sa predávali pozemky. Za 100 korún, za 200 korún meter štvorcový a napríklad Ibernova sa predala cirka 3 hektáre za 300 korún meter štvorcový. Nedám, aby som vás to nikto informoval, že akou formou sa predávali ďalej. Pozemky pod hypermarkety sa predávali hlboko pod cenu, ale pre developerov, nie pre tieto hypermarkety. Developer, napríklad konkrétne vám poviem, keď kúpil za 300 korún 3 hektáre pod Hypernovou, predal to za 900 korún meter štvorcový. Čistý zisk mal 600 korún na metr štvorcový a skúste prepočítať, 3 hektárový pozemek koľkokrát sa. Podobná situácia bola pri predaji Kauflandu, ktorá budova sa predala 500 korún za metr štvorcový a takto by som tu mohol hovoriť ďalej. Nehovoríme o tom, akou formou sa vykonávali isté stavebné úpravy v rámci mesta Rimavskej Soboty. Vy všetci veľmi dobre viete, keď sa vykonávala verejná súťaž na vybudovanie dažďovej kanalizácie do Tomášova. Tam situácia bola taká, že bývalé vedenie mesta Rimavskej Soboty propagovalo tzv. Formou elektronickej aukcie. Čo sa stalo? 3 firmy dali ponuku nižšiu